SANEL 1236662 doťukal CZK 50. šéfe, není to prvý rande, už se známe dlho a dlho se o ní snažím. Ja, to není prvé rande, Šanelko, aha, tak to nič, to berem späť, bratu. Ja som myslel, že to je úplne prvé rande a idete jebať na hotel. Ďakujem za 50 korún. Zoxy, už som ti odpovedal. Musíš si pretočiť stream, bratku, lebo nebudem rozprávať furt dokola to isté, vieš, fakt som ti odpovedal, žiadam aj dvakrát, ale furt pamätáš to isté, takže asi nemáš zapnutý zvuk. Vlastne, ak nemáš zapnutý zvuk, tak si nepočul ani toto, takže nič. To sú podľa mňa vajca, nie? Alebo teda loptičky? Mhm. Mhm. To zvládnem, to bude niečo podobné. Čavec boys, sponzorom dnešného videa je GigiDrop. S využitím kódu MATEO získate 11% ku každému vkladu a ak za mesiac depozitnete minimálne 20 eur, ste automaticky zaradení do súťaže o skiny v hodnote 10 000 eur. Viac informácií o súťaži nájdete na našom Discorde. V popise videa je kód na koleso šťastia, ktorý vám môže dať na GigiDrope skin, alebo case zadarmo, alebo bonus k depozitu, alebo rôzne iné veci. Takže good luck a užívajte video. Jaký je rozdiel medzi Godzillou a čo? Prestaňte. Jaký je rozdiel medzi Godzillou a Velociraptorom, Rexom nejakým? Žiadny, nie? No, bohužiaľ, v môjom kreslení není rozdiel. Toto čo? Musím vyfarbiť. Godzilla bude tiež zelená. Zajímavé. Ona má ruky? Godzilla? Nevadí, bude mať. Takéto zelené pajdy bude mať a tu jej dám škrečka do ruky. Kebab do ruky. Pozri, akého pekného škrečka plesknem. To je škrečok, keby ste nevedeli niektorí. Tak. Ona má aj taký červený ufáčik, nie? Taký divný, taký iný, vieš, iný. No jasné. No jasán. Moc pekné. Ešte ucho. Som zandal. Pekné? Nesnažil som sa ani. Viem, že je to pekné, ale fakt som sa ani nesnažil. No, len tak, keby ste chceli vedieť, čo je za čo toto, ty kokaký pipík. To netuším. Marcello, ahoj, Marcello. Vidno, že si sa snažil. Vidno, že si sa nesnažil. Tým čo, jakže vidno, veď to bolo parádne. Klára sa ešte chodila, chaloši, Klára to nebola tak 5 rokov. Medveď, papáči, psi a vedľa je tráva. No to máte šťastie, že som zrovna ja toto dostal, lebo toto viem krásne nakresliť. Medveď, papáči, psi. Boha jeho, zase tie medvedia zvieratá. Co ja mám spraviť? To je medveď. Prečo, poprosím? Ešte som to nedokončil, takže ešte tam prestaň.
Však sa pýtam, že čo to má ale byť. Ale to ešte nič není. To piča sa, nebude si mi ači medveď. Michal Oravec, vítaj v suchej rodine. Ahoj Maťko, ako sa máš? Čipsy. Že je strašák do kapusty. To prestáňte, to je čistý medveď. Chále, nevideli ste v Liptovskom Mikuláši medveď, ale toto je odtiaľ. Ale čip si zajebal. To je tráva. Čo, všetko som doručil. Čipsy sú, medveď je a ešte aj tráva je vedľa. Čipsy a tráva je, no. Doručil som, aj medveď je. Medveď je. Ešte tráva. Všetko je, chlapi. Vyfarbiť telo? Doručím. Ha! To je tak krásny medveďo. Michal Oravec, ako to remesáncov, vítaj sa, bráško, mám sa napomeriť. Kreslíme, takže sa vám napomeriť. Čo ty, jak sa máme? To je zas čo? Čo to je? Dám tam, že fučí. Fučí im na ofine. Dvom ľuďom. Netuším, ja by som... Čo to kurva? To netuším, čo je. Krava plače krv? Prečo všetky zvieratá ostanú vždy na mňa? To som len čo skúšal, kľud. Kokoda, ale som nádhernú dal. Som zajebal teraz kravu. Kravičku som zajebal. Prestaň. Dobre, spravím inak škvrny. Presvedčili ste ma. Všetko, čo viac treba dodať k tomuto, čo to je jasná kráva, čo plače krv. To by si... Ste som kreslil a ja keď som mal 5 rokov, Pálko, mne preháňaj. Nepreháňaj. Jedovatá Milka, aká jedovatá Milka, Marťa? Veď to je úplne krásne. Je to Milka. Chcel som fialovú tam dať. Chcel som tam dať fialovú. Ešte, keby náhodou niekto nevidel, že to je za zviera, tak spravím, že... Myslíš, že na talentovkách by si prešiel s týmto? Kevin, na talentovkách, keby som prišiel na talentovky, tak mňa hneď spraví rediteľom. Koľkokrát ti mám vysvetľovať? Ale akej školy? Pomocnej? Kevin, keby som prišiel na epileptickú školu, či jak sa to volá, tá kresliačka, ak sa to volá, umelecká, tak ma hneď spraví rediteľom. Koľko ťa mám vysvetľovať, Kevin? Keby mňa niekto videl kresliť, tak v momente by ma spravili riaditeľom, ti hovorím. By mi dali len podpísať, že pán Bulica, poďte riaditeľovať tejto škole. No, ale to ja nechcem, ja sem zrímovať. Ja nechcem byť riaditeľom školy. To je nuda. To musí byť tak nudná robota, byť riaditeľ školy. Koko, to musí byť tak nuda. Epileptickú som povedal? Píču, myslel som pomôcť.
Umelecku. Tý. Umelecku zamyslel, nikdy jsem tam nebol. To je čo toto zas? To čo je chr? Chrl? Chr? Chril? Chr? Čo to kurva, to je pes? Pavol Tod, vítaj v suchej rodine. Zavináč 2SEKUNDOVYMATO zavreli by ta tam D. No to je proste pes, ktorý má namiesto hlavy tank. Nehovorte mi, že tak není. To je pes, čo má namiesto hlavy tank, ja som tak pochopil. Vybavené. Pálko, ďakujem za mesiace VIP, zavreli by ťa tam. Zavreli by ma do riaditeľskej riaditeľne, kde by som ja sám bol riaditeľ. A to nechcem. Nechcem, ja chcem streamovať, čo ja nechcem videli riaditeľ. Plačo slnko nad bazénom. No toto dám nejak šéf. No čo? To svet nevidel, čo tu ja teraz pôsobím. Minecraft slnko. Čo myslíte, slnko, aké bude mať slzy? Žlté. Žlté, myslíš, že bude mať slnko slzy? Žlté? A jakej farby myslíš, že slnko má oči, Kevo? Biela. Pičo, len, že to nebude vidieť teraz, že to ide od oka. Tie slzy. Čo spraviť teraz? Čo robíš, Halloween? No nič, ideme dať iné slzy. To je akože teraz... Čo si kokos? Toto je bazén. Ešte tu spravím, viete čo? Kokajte. Skokanský mostík, tak tam je spravil. Ty máš skokanský mostík medzi nohami, ja tu idem spraviť rebrík. Aha, zrazu tam spraví, debilko. To nie je skokanský mostík, Kevo. A čo? To je... foršňa. Ten bazén. Ty máš hlavu jak foršňa. Ne, tak. Prečo každý plače? Ja neviem, čo sú negatívni, čo všetko plačú, že? Tlsticu tam sprav. Čo to je tlstica? Citrón? To je slnko! Ty kokot, že citrón. Čo? No, Týmča ti radí dobre. Áno, áno. Týmča, Týmča. Slunce, Luce, dokresli. Aha, ja už som to dal. Aby to nebol citrón náhodou. Citrón. Daj pak ešte. Čo mám dať pak ešte? Dobre má Luče, chalani. Teraz je to slnko úplne. Chlpací citrón? Nie, to bolo slnko. Teraz musíš opísať scénu ty. To bolo ľahké. Toto je pekné, uznávam. Vicky, ale to som nekreslil ja. Ale nevadí, Vicky. Pohoda. Koľko som suchý na tej webke, to je halus. Ja som inak odvážny chalan, že si dám normálne tielko. Na stream, ty koľko som jednutý úplne. Už ho nikdy neodlečem. Nikdy. Vrana. Máte také šťastie, že som tu ja a naučím vás kresliť vtáka. To som zvedavý. Jebe, ty sa smeješ. Ty kokot. Pečo, šovka? Tebe zajebak. To je krídlo. Jeb na to. Tak, toto je najlepšie krídlo, aké som v živote videl. Kevin, ty si v živote žiadne krídlo nevidel, takže jeb na to. Ja si, že preto sa mi smieš, lebo nevieš ani, ak vyzerá vrana. No, ja. Tebe jebeš a mne tu vrany furt kotko dákajú vedľa baráku. No, nejako pekne som dal vraničku. Pozrime sa na to. To je k tomuto by som povedal len, že... Vrana.
To vyzerá jak muslimistická cestoviny. No, ty si vybavený, Fúzo. Ty si vybavený, nič. No. No, kto toto ako nepovie, že toto je vrana, tak je úplný kokot. Ale ako máš štíhlu líniu, pozri. Vieš, len žer len dobré veci. Zeleninku, s muchami. No. Vrana nie je bocian, ty si nikdy nevidel bociana, prosím, ja to, že keď si videl bociana, kedy si videl bociana. No? No dobre, no, tak má čierny zobák, no. A krydielka iné. No to kále, to kále. To je skoro vyzerá jak tukan. Drž hubu, keď tukan má žltý zobák. Toto je jasná vrana. Ďakujem, 10-10, ďakujem. Kladivovo muchomravec sadí stromček za slnka. Slnka. Ty kokrát som ho dal zabrať, chlapci, ja som ho dal zabrať, som nevedel, že to sa takto sa s tým nevysporiadate. Kladivo zatlka strom do stola, aby to je úplne jednoduché, toto je čo prosím ťaké kladivo, ty si vybavený zvonec, ty si vidno, že si z mesta, ty vidno, že si z mesta, že ty si videl tak maximálne kokot a nie kladivo, nevadí zvonec, nehnevám sa. Toto. Kladivo muchom mravec sed, no, cedula s krídlami a strom. Zo stromu padajú listy pri tabuli. Toto je čo? Dobre, toto bolo príšerné. Toto ako... A ešte moje slovo zrovna ste hen tak dokaličili. Moju vetu ste dokaličili úplne. Vtáčik letí do klietky. Ukáž. Ooo, trdelník. Čo to je za vtáčik a pekné krídla? Vtáčik vleče do klietky pre čvirikov. A vlecel, zvonec, ty si piči, kde si odkiaľ preboha. Vtáčik vlecel do klietky pre čviriky. Trnava, ne? Toto je čo? Môže byť. Vták letí do čeho? Vrana sa zobákom, jak kokot letí do otázniku. Havran si neví rady. Ale pekný havran, môže byť pekné, môžem vám sa, čo teď? Vrana sa pýta, čo teď? A ja som mal kde... To je tak pekné, ja sa nemôžem vynadívať. Povieme to merch? To by sa asi vypredalo hneď za jeden deň, to netrvá. Takže takto to bolo. To bol havran, ono najprv prišiel vtáčik letí do klietky, potom už vtáčik vlecel do klietky pre čvirikov, potom už vták letí do čeho, potom už tu bola vrana, potom tu bol havran a nakoniec len vrana. Moc pekná. Tam si sa pochválil? Kevin, to sa nepotrebujem ani chváliť, lebo ten obrázok sa chválil sám, chápiš? Lízatko, líže, jazyk. Dosť dobre nakreslené, môže byť. Lízatko, líže, jazyk. Jebe, on to pochopil. Kevinko sa vykusuje so stĺpom, ktorý ho jebe do uška. A čo je tam zase moje meno? To nemusíš byť ty. Týpek s cicinou strká do pusy inému. Ja je to... Aha, to som rád pochopiť. Fučí im na ofinu dvom ľuďom. Moc pekné. Fučí im na ofinu dvom ľuďom. Silný vietor fúka na ľudí a na strom. Ty kokot, ale ty to aj odfúklo celkom, nie? Píče lietajú vo vet.
Alex, môžem pochváliť. Moc pekný, Alex. Takže piče lietajú vo vzduchu, ale. Piče lietajú vo vzduchu. Ďalej. Sami pekne si to ukončil. Budeme omegle. Chalaši, omegle môžeme dávať na chyku. Teraz som na YouTube, takže nemôžeme dať omegle. Korytnačka svajčila špekulanta, zmenila sa v mňau mňau. Korytnačka svajčila špekulanta, zmenila sa v mňau mňau mňau. Dinosaurus s jointom ide na... Čo? Toto je dinosaurus? Čo ti jebe? Ja vás musím naučiť ešte kresliť a dinosaura. Veď to čo je? Konečne, kedy dinosaurus celkom. Godzilla ide žrať škrečka. Aha, to som kreslil ja. To som jasné, že jak inak. Čo je, ale veď... Čo? Není to pekné? Čo? Godzilla? Možno som ho mal zafarbiť celú, ale nevydalo. Dinosaurus papá myš mňam. Ale pochopili, že to je dinosaurus. Bola to Godzilla, ale nevadí, nehnevám sa. Veď to je podobné. Toto je zas... Čo? To čo ti jebe? Čo si žral Mikuláša? Alebo čo toto tu má? To pánku? Čižmu? Dino chce zjesť myš. No, ty si s tým moc nedal rady, ale však pochopili sme. Pekné má papučky. Dinosaurus chce zjesť myš. Veľmi pekné mini. Mini bude žena. Mini vyfarbuje, takže to bude žena. Alebo to bude niekto veľmi pekne nadaný ako ja. Vieš, že vie kresliť. No. Dinosaurus... Dinosaur kúká na myšku. To je riadna myška, kamarátko. To je taká myšicko skôr. Moc pekné. No, okej. Okay. Natieram vtáka titán gelom. Účinne. Čo ti jebe, chalani, to je, že natieram vtáka titán gelom. A divaj sa. Krypel s veľkou cicinou nabúral do Titaniku. Pane Bože. Pane Bože. Oh. Človek má stojaka z toho, že vidí, jak sa potápa loď. Tuto sa už takto potopila. Koko, ten tam má riadny bambus. Borec má červenýho stojáka nad loďkou. Aha, černýho. Čer... Sami, ty, ak si není svetovaný, kámo, ja ti neverím. Neverím ti absolútne, že by si napísal niečo iné, kámo. Neverím. Ty si tak vybavený. Ja normálne cez obrázok, aj cez to, čo píšeš, viem, že si svetovaný. To je halus, že? Afričan kúka na loďku. To čo si mu najbal, aké brúšisko. Človek s nádorem kúkať. Človek s nádorem kúkať na loď, ktorá by strelila niečo do... Dnes nebude omegle ežek. Nie, nie. Dnes už som len na YouTube ráškov. Omegle dáme cez víkend. Alebo teda kick dáme cez víkend. Môžeme tam robiť, čo chceme. Nafajčený macko s taškou. Macko s taškou. Sfajčená opica papa kakao. OK, to... Jak má pochopiť, že toto je kakao? Nafajčený macko s taškou. Čo tiebe, hneď to Borec zebral, že to je taška. Ja neviem, ako by som to pobral. Ja by som pobral, že to je medveď, ktorý má cigaretu v ruke a ide chytať úl včeli. Ham, ham. Brum, brum. Čo tiebe. Naholený tedy si dáva toast. Ty oči červené, toto je čo? Požúvaj, chalani. Niekedy dáme také kreslenie, že zoberiem normálne 10 báb. Ja a 10 báb. Proste... Kreslič a 10 báb. Lebo toto je piči. Babi vedia krajšie kresliť, nie? Než chalani. Medveď papá čipsy a vedľa je tráva. No dobre, no tento medveď. Dobre, však nepodarilo sa mi to, lebo som mal málo času čet. Priznám sa, že toto není moc medveď. Medveď doniesol lejsky čipsíky. Frajer fes. Kokot.
Mm-hmm. Skoro. Jednej. Hovno, čo vypadá ako myš z uši, ako Aďo Horňák. Ale píču, Aďo nemá takéto uši. Kokot, on fakt nakreslil najskôr kopu, normálne kulu a potom z toho spravil myš? Fakt, to tak spravil. Hovno myš a Aďo Horňák na ňu kúká. Hovno myš. Čo ti jebe? To som, fakt ma, to som sa normálne narobil z tohoto, čo som teraz videl. Som narobený. Vystresovaný Rudko píše monitor. Vystresovaný Rudko píše monitor. Pekné mail. Stres. To nepochopia, že je to Rudko podľa mňa. Vystresovaný via tak píše monitor. Hm. Pomoc. To je 9. Dieťa plače nad krabicou. To by som možno aj ja pochopil toto. Čiže toto by som možno pochopil aj ja. Trtložko je iný, nevadí. Krabica, fňuk. Už aj slnečko plače. Mm. Kvia fňuká pod sluncem, ktoré má depky ako kot. Kvia fňuká pod sluncem, ktoré má depky ako kot. To je čojaký McDonald's čierny, hnedý. Slnko plače a pod ním je vychrtlina. Počúvaj, som ja najebaný, alebo akože oni čo sú kreslia? Haló? Aj. Čaká, slnko plače a pod ním je vychrtlina a koko tu dá normálne bazén? Plačúce slnko nad bazénom. Hurá. Áno, toto je bazén, toto je slnko, plačúce, tu je rebrík a tu je skokanský. Čo viac? Moc pekné. 10-10. Hm? Slnko plače tolik, že naplnilo bazén. Áno, pekný bazén, aj slnko, pekné. Aj oči si dal